Je marec 2014 a z Košickej nemocnice na terase štartuje červeno-biela helikoptéra a na jej palube sú dvaja piloti, jedna lekárka, jeden zdravotný brat a moja manželka. No a ešte najmenší pasažier, ktorému slúchadlá proti hluku zaberajú takmer polovicu hlavy, a to je Tobiáš, môj 7-mesačný syn. Cieľová destinácia tej cesty, ktorá práve začína, je miesto, ktoré všetci normálni rodičia obchádzajú na kilometre, a to je Národný ústav detských chorôb na Kramároch. V danej chvíli vyššie pracovisko pre Tobiáša na Slovensku neexistuje. V tej istej chvíli na palube nikto presne nevie, čo sa deje, ale vedia sa z istotou dve veci. Prvá, že mu zlyháva srdce, a druhá, že nemá veľa času. Je pondelok okolo poludňa. Ešte v piatok sme boli spokojná, šťastná rodina, v ktorej sa antibiotika berú raz za 5 rokov. Lekárov vidíme len, keď musíme, a na nemocnicu sa hľadí zvonka, takže o to menej v danej chvíli naozaj, teda o to viac nikto nevie, čo sa vlastne deje. Po prilete na Kramáre, po úvodných takých vyšetreniach rýchlych a všetkých tých peripetiách, si primár jednotky intenzívnej starostlivosti berie bokom moju manželku a hovorí: pani Stuliaková, vy ste prišli v poslednej chvíli, jeho srdce už ani normálne nebije, iba tak zášklbmi rotuje, ale urobíme všetko, čo bude v našich silách. Čo do slovenčiny preložené znamená, že buďte pripravení pripravené na hocičo, buďte pripravení na všetko. Ja do Bratislavy prichádzam deň na to. Vo chvíli, keď moja noha vkročí na kardiológiu, na oddelenie, viem jednu vec z istotou, a to je tá, že to miesto neznášam. Kardiológia je jedna dlhá chodba s množstvom dverí. Niektoré sú izby, iné sú vyšetrovne, niektoré sú sklad. Máte tam izbu, v ktorej je plno kočíkov. Nie je ničím výnimočným stretnúť na chodbe mamičku, ktorá kočikuje svoje dieťa, ktoré má jazvu od krku až po pupok. Mnohé z tých dverí sú pomaľované detskými motívmi, buď nejakými postavičkami z príbehov detských, z nejakých rozprávok, alebo nejakými detskými motívmi. A na konci celej tej chodby kardiologickej je hernička. Sú tam malé stoličky s malými stolmi, aké môžete vidieť v každej materskej škôlke, pre maličkých ľudí. Sú tam reporelka, pomaľovánky, hračky, možno nejaké Lego, je tam telka, proste hernička pre deti. Neznášal som to miesto, pretože som vedel, že tam nemám byť. Moja žena tam nemala byť, môj syn tam nemal byť, tie deti tam nemali byť, ale všetci sme tam boli. Ale tie najdôležitejšie veci sa mali odohrať v poslednej miestnosti úplne napravo, na konci tej chodby, a tu bola jednotka intenzívnej starostlivosti na kardiológii. Ak bola chodba s pomaľovanými dverami špeciálnym svetom, tak jízka bola špeciálnym svetom v špeciálnom svete. Neveľká miestnosť, asi pre 6 detí, kde ste mali kopec prístrojov, zariadení, monitorov, káblov, hadičiek, veci, ktoré som v živote predtým nevidel a dodnes im nerozumiem. Popri tomu ešte sestričky, lekári, personál. Aj keď úžasné na tej jízke bolo to, že sme tam mohli byť 16 hodín denne, to znamená od 6 ráno pri Tobiášovi až do 10 večer. Nikomu sme nezavadzali, nikto nás nevyháňal, nikto nás krivo nepozeral, dokonca personál bol rád, keď tam to dieťa malo svojich rodičov, takže sme tam mali 2 metre štvorcové a naša rutina denná spočívala v tom, že prichádzali rôzne lekári, konzília, snaha nájsť tú správnu diagnózu. A napriek tomu všetkému ma to miesto desilo, naháňalo mi strach, pretože stelesňovalo moje najhoršie predstavy, aké rodič môže mať. A to je nemocnica a v nej vlastné dieťa na hadičkách. A keďže naša rutina bola tá, ako som povedal, že vyšetrenia a lekári a všetko dookola, tak sme začíname v podstate spoznávať dané miesto a začíname spoznávať personál. Miestne klebety, kto s kým slúži, kto je asi lekár, aký lekár, čo sa o ňom rozpráva, čo primára poteší, čo ho rozmrzí. A na druhej strane ten personál spoznáva nás. A
A keďže Tobiáš v danej chvíli má problém s príjmaním tekutín a sa mu do toho veľmi nechce, tak manželka myslí taký spôsob, že máča mu piškoty do čaju a dáva mu to jesť, aby prijal tekutiny. A keďže ich pojedol hodne, tak ho sestričky začnú volať, že piškotový kráľ. A jeden večer, kedy už hlavné veľké svetlo je už zásené, lebo deti spia, už spia aj piškotový kráľ, a už si sestričky odovzdali službu a nič vážne sa nedeje a my tam stojíme ešte stále pri tej postielke na tých 2 metroch štvorcových, tie sestričky začnú rozprávať. A začnú rozprávať príbehy. Hovoria o deťoch, ktoré tam prišli ako bábätka a sem tam sa ešte ukážu na nejaké špeciálne vyšetrenia, alebo keď sa niečo skomplikuje a už sú tínedžeri a im rastú pod očami. Hovoria príbehy o deťoch, ktorých mami prišli o manžela, pretože keď sa manžel dozvedel, že sa mu narodilo choré dieťa, tak tú ženu opustil. A tá žena je na to úplne sama. Rozprávajú príbeh o matke, ktorá so svojou dcérou na tom mieste strávila tak dlhý čas, že keď sa vrátila domov, tak jej deti ju volajú teta, lebo nespoznali vlastnú mamu. A napokon rozprávajú príbehy o deťoch, ktoré tam prišli a už nikdy neodišli. A ja tam stojím na svojich 2 metroch štvorcových, aj keď je už tma, tak pološero, nezačína svítať. Ja to miesto neznášam. Každý deň sa modlím o to, aby v jednej chvíli sa otvorili dvere, aby vošiel primár s úsmevom a povedal: Stuďakovci, už tu nemáte čo robiť. Nie je dôvod, zbaľte sa, choďte domov. A vidím sám seba, si predstavujem, ako plesnem dverami, len sa za mnou zapráši a už nikdy sa tam nevrátim. A zabudnem na toľko vecí, koľko len to je možné, keď si tam aj keď viem, že to možné nie je. A na druhej strane stoja sestričky, ženy, ktoré majú svoje starosti, svoje problémy, svoje rodiny, svoje deti a popri tom všetkom musia cez svoje srdce prefiltrovať každý jeden príbeh, ktorý tam príde. Príbehy, ktoré by sa ich vôbec nemuseli týkať. A aj napriek tomu zasahujú ich ľudskosť tým najhlbším spôsobom, ako by bolo ich vlastné. A nemajú ten komfort, že zabúchnú dvere a sa sem zapráši a na druhý deň si už nebudú nič pamätať, pretože mnohé z tých osudov s nimi pôjdu až po hrob. A veľmi dobre vedia, že kým sú súčasťou toho sveta s káblami a monitormi, tak to nikdy neskončí. A tak keď o 3 týždne odchádzame, celý naradostený. Pretože to na dané podmienky naozaj trvalo extrémne krátko. Len 3 týždne. Odchádzam šťastný. Ale v mojom srdci už nie je hnev ani odpor voči tomuto miestu. Už je tam rešpekt a úcta. Voči miestu a voči ľuďom, ktorí tam pracujú. Nielen preto, že zachránili život môjmu synovi. Ani preto, že si robia svoju prácu. Ale preto, že každý jeden deň berú na svoje plecia bremeno príbehov všetkých tých detí a ich rodičov, aj keď veľmi dobre vedia, že mnohé z tých príbehov nebudú mať happy end. Ďakujem.